Magduška, tak ako by si to zhodnotila, že napríklad aj ten program Täglich Deutsch, ako sme mali, že každý deň tú nemčinu, čo ti to tak prinieslo? Vlastne predtým, ako som tu vôbec do tohoto celého vstúpila, tak som mala problém tvoriť vety tak automaticky, keď sa ma niekto niečo opýtal a vytvoriť vetu um, bol pre mňa problém. Čiže toto bola jedna vec, ktorú som sa naučila počas Täglich Deutsch, že akoby začať rozmýšľať tej nemčine. A vlastne potom aj počas našich hodín som sa naučila, si ma naučila tieňovať, čítať text, nahlas čítať text a aj porozumieť mu. Ešte to Mhm. nie je úplne 100%, ale ešte to doladím a už hlavne viem, že akým spôsobom. Čiže toto bolo... Hej. Že naozaj aj počuť ten vlastný hlas a zároveň napodobňovať toho nemecky hovoriaceho, tak to Áno. je úplne, že ten základ, aby ten človek si to tak nejak aj zautomatizoval nejaké veci. Áno, čiže toto bolo super. Akože celkovo za tých pár hodín, ktoré sme mali spolu, tak vnímam veľký pokrok v mojej nemčine. Hlavne v takom tom rozmýšľaní nemeckom. A to myslím si, že bolo to Täglich Deutsch. V tomto veľmi dobre, hej. Hej, to bolo No a potom si vlastne išla do Rakúska rovno, alebo teda už aj počas toho programu. Áno. Ako si, ako si to tam potom zvládala? Po tomto celom, čo sme my vlastne si tu trošku navodili, takú tú nemeckú atmosféru. Tak v prvom rade si mi pomohla vlastne pomohla si mi aj v tom pohovore, že ako by ten pohovor mohol vyzerať, že sme viedli ten spoločný pohovor, to mi dosť pomohlo, lebo som akoby sa aj zameriavala na niektoré slovíčka, ktoré som si z tých hodín s tebou zapamätala. No a druhá vec, no bol to šok, ale vlastne ty si mi aj veľmi niektoré slovička si mi povedala, že ktoré sú také iné v rakúskej nemčine alebo tej klasickej nemčine, tej spisovnej nemčine, takže aj to som, že vlastne keď mi povedali nejaké slovička, tak som nebola úplne mimo v tom. Už si sa chytala trošičku, no. Áno. A v tá Täglich Deutsch mi vlastne pomohla tvoriť tie vety, aj keď je to pomalšie, ale zamýšľať sa, ten slovosled dodržiavať, takže v tomto mi to pomohlo. Ešte mi napadla taká posledná otázočka, že uh, či by si to odporúčila takým, povedzme, aj začiatočníkom, alebo ako ľuďom, ktorí buď potrebujú sa reálne teda rozprávať, napríklad aj ten Täglich Deutsch, ten program. No jasné, úplne, akože je to také, že hlavne pre začiatočníkov podľa mňa, ktorí potrebujú presne začať tú hlavu akoby presmerovať do tej nemčiny. Lebo ja sama si pamätám, keď som bola aj začiatočník v angličtine, tak to, čo mi najviac pomohlo, bolo práve to, že som presmerovala si ten slovosled do tej angličtiny a Hej, toto som potrebovala dostať aj do nemčiny, keďže je to môj nový jazyk. Takže toto mne veľmi pomohlo, čiže hlavne pre začiatočníkov a ľudí, ktorí majú už nejaké vedomosti a chcú ich dostať do tej praktickej stránky toho jazyka. že Tak to úplne, že toto. zreálniť. Mhm. Dobre, no super, tak ďakujem. A veľmi sa teším teda ešte. Uvidíš, teraz ideš trošku zase do toho Rakúska, že možno sa zase ešte napojíš na takýto nejaký program, Áno, už zase s inými vedomosťami, zase tam budeš mať takú tú fázu toho zlepšenia, no tak som zvedavá veľmi. áno, ďakujem ti veľmi pekne.